chodiť sa naučí u nás. Prečo u vás? Prečo u nás? Pretože u vás máte ostré hrany, ešte sa mu tu niečo stane. Urážaš môj najobľúbenejší šport. Petang nie je šport, je to starecká zábava. Už mohli v 5-krát odovzdať tovar nebytých tvojich debilných čižier. Ja mám zlomenú nohu. Ospravedlňujem sa, že som bol taký bezočivý a arogantný, že som si pomyslel, že mi dovolíte byť otcom svojmu dieťaťu. Hranica. V stredu o 20:35 na Jojke.